fosforného plátna navždy zmenili tvár filmového priemyslu. Mimoni sú späť. A to s detektívnou zápletkou. Buddy. Humphrey. Piñata. Carbonara. Lasagna. A ako vždy, v mimoň riadnej kvalite. Tutut. Tento rok. James, vidím, že máš skutočný filmarský talent. Eureka. Gloria, aleluja. Maca un movie de Minions con monstras. Tachi, unigiri, dai Dobre. Som Gary Orkam, Oliver Magma i Chabot Podvodník. Ale kamaráti ma volajú Gumi. Mám pre váš film to najlepšie monstrum. Poďme! Zabúda, pupujú! Kame! Upsich! Latte! Mocná! Irene! Zničí úplne všetko na tejto planéte! James, raz dostiahneš veľké veci. Mimoni a monstra. Už čoskoro.